krásne miesto na výlet, ale ťažká situácia pre chod penziónu. Ďalšou zastávkou show na nože bola prevádzka nedaleko Počúvadlianskeho jazera. No a Maťo Novák si tento raz na pomoc zavolal aj českú šéfkuchársku hviezdu Zdeňka Polrajcha. No a zažitky z nakrúcania nám približí Miško Zúbek z penziónu Turista. Michal, dobré ráno ti želám. Ešte by som doplnil, že aj najlepšia kulajda široko ďaleko v okolí, ale to platí asi po nakrúcaní. Platí, ja som tak dúfal, že donesieš na ochutnávku, ale rozumiem, máš úplne iné starosti. Prečo práve Zdeněk Polrajch prišiel pomôcť vášmu penziónu? Vieš čo, lebo Zdeněk Polrajch v podstate superstar tej českej gastroscény a v podstate sme veľmi radi za tú príležitosť, že vlastne Zdeněk mohol prísť k nám teda. Aké to bolo, keď ste ho zrazu stretli vo vlastnej kuchyni? To musel byť poriadny šok. Bol to šok, ale nie len pre mňa, ale ani pre bráchy, v podstate, lebo viem, že ono sleduje. Hej, ale bol to fakt úplne krásny zážitok. A... Nielen Zdeněk, ale hlavne Martin prišiel pomôcť, aby vás opäť nakopol trošku, aby vás popohnal k výkonu a aby hlavne trošku pomohol aj chodu toho penziónu. Tak ako pomohla tá návšteva Martina vo vašom penzióne? Určite penzión úplne prevrátil z hore nohami. V podstate pomohol nám vo všetkých aspektoch. Mm-hmm. A myslím si, že Martin v podstate je úplne skvelý človek a sme rádi za neho určite, že nás dokázal nakopnúť, naštartovať a aby sme fungovali ďalej. Neľutujete to, že ste sa prihlásili do tejto show teraz, keď už máte nejaký čas aj po natáčaní, aj po odvisi? Ani už ste videli v podstate, že ako to vyzeralo aj ten výsledný produkt určite. Na televíznych obrazovkách? Určite nie, určite by som to urobil ešte raz v podstate, lebo to fakt veľký zážitok a som rád za to všetko, určite áno. Poďme sa pozrieť aj na to, že čo vlastne Martin u vás zaviedol, čo boli tie jeho nápady. A neviem teda, či ešte teraz ráno už by sme niektorí asi dnes škrabali aj auta, pretože ten mráz bol prítomný. Neviem, že či ešte stále funguje to samogrilovanie, ktoré Martin u vás zaviedol. Momentálne teraz v podstate nie, to teda hodne to závisí od počasia, hej. Takže vlastne po Martinovom odchodu sme vlastne aplikovali všetky tie jedla vlastne do jedáneho lístku, úplne to všetko zmenilo, ľudia si to obľúbili, vlastne aj samogrilovanie, len škoda, že to samogrilovanie je vlastne fakt tá letná záležitosť. Sezóna záležitosť, no. Takže sa teším zase na leto, aby sme to mohli tak nejak zase... Jasné, alebo dať na terasu nejaké kožušiny, vyhrievače tak, a možno tak by to šlo pre tých, ktorí budú... Musím pošpekulovať nad tým. Veľmi chcieť. Čo celková atmosféra v penzióne? Potom, ako sa odvysielala tá časť, ktorú sme mali možnosť vidieť minulý týždeň, tak čo ste na to hovorili? No je to hrozný ošial. Ja som čakal vlastne, že tam v podstate nechodia ľudia za nami, ale za tými jedlami, čo vlastne tam odprezentoval Martin. A neskutočné, ja som to ani sám nečakal. Také. Je to milé v podstate, je to milé, ale musíme sa proste nejakým spôsobom ešte postaviť na nohy a nejak fungovať ďalej v podstate. Zvládate to teraz taký nápor? No, je to horší nápor teda, nezvládame to veľmi, ale v podstate chceme to nejakým spôsobom ešte napraviť, tak nejak fungovať. No a čo vám chýba, keď hovoríš, že nezvládate to? Chýba nám personál v podstate hlavne, lebo sme to nečakali taký nápor. Už sme končili letnú sezónu, vlastne letnú... Takže v podstate ten personál hlavne a... Takže máte čo robiť opäť? Máme čo robiť. Čo hovoríte na všetky tie nápady, ktoré Martin u vás predostrel? Nebol problém sa adaptovať? Nebol v podstate. No ja si myslím, že brácha je profík, takže vlastne išlo to rýchle. Ale vravím, tie jedla si už obľúbili ľudia v lete veľmi. Takže sme to tak nejakým spôsobom zvládali, ale to potom od vysielania to bol teda nápor, to ti poviem teda. No. Dostali ste 4 nože, takže 4 nie je sa čomu čudovať. A keď ľudia videli, že Martin nejakú reštauráciu, v ktorej sa snažilo nápravu, odmení, 4 kusmi. To sa nestáva často. To je to veľká výzva aj pre nás. No. Veľká výzva. Pôjde to? Ako to vidíš do budúcna? Určite. Určite to ide. V podstate pôjde to. Urobíme všetko preto, aby sme to napravili. V podstate, aby sme fungovali ďalej. Aby sme dokázali, že tie 4 nože si zaslúžime. No, to rád počujem. Tak ja vám len držím palce. Ďakujem. A dúfam, že čoskoro tú kulajdu niekde budeme môcť ochutnať. Veľa zdaru želám. No a samozrejme show na nože pokračuje. V dnešnej epizóde šéfkuchár Martin zavíta do penziónu Anesis v Turčianskych Tepliciach. Reštaurácia je na pokraji krachu, má na jedálnom lístku 85 rôznych jedál. No a majiteľ predtým zatvára oči a viní svojho šéfkuchára. Problém však nie iba v počte jedál. Veď sa pozrite. Tu je to čerstvá čínska ryba. Ani dátum, ani nič. To je podľa teba normálne? Nie je to normálne, jasne, že nie. Čo to je pre Boha? Hovädzie varené. Jak môžeš takto fungovať? Karpiol,
Toto sú oškvárky, pečeňové halušky. No, bude to dráma. Tuto časť si môžete pozrieť už dnes večer alebo v predstihu na Vojo.